Transporte odsúdencov do Ilavy. No, pomaly sme na všetko zabudli, až keď jeden večer pri nástupe, ktorý sa tu konal zásadne na izbách, nám oznámil veliteľ, že na druhý deň Slováci do práce nenastúpia, lebo budú odsunutí na Slovensko. Nastala veľká radosť. No neskôršie sa dostavilo to, čo som predtým tvrdil. Otázka, do čoho prídeme. A tak, keď sa každý nad vecou zamyslel, načenie postupne opadávalo a prichádzala skôr ľútosť a najmä prianie, aby sme sa na Slovensku dostali do podobných pomerov. Na druhý deň ráno sme si zabalili svoje veci, potom prišiel k nám veliteľ a na moje veľké prekvapenie nám prečítal, koľko každý po odpočítaní poplatku za stravu a ubytovanie a ošatenie zarobil. Ja som vraj zarobil 1700 korún československých. To bolo priam neuveriteľné. Poprvý raz ako väzeň som si zarobil peniaze. A za taký krátky čas to bolo pomerne dosť. Lepšie povedané, ja som si zarobil inde aj predtým, no nikdy som sa o tom nedozvedel, lebo som nikdy nič nedostal. Na naše ďalšie prekvapenie nám veliteľ oznámil, že si máme urýchlene nadiktovať, čo nám má z týchto peňazí nakúpiť. Nevedel som, čo si môžem objednať, a požiadal som veliteľa o vysvetlenie. Ten mi povedal, že mu je to fúk, že peniaze sú moje. Najprv som si objednal niekoľko balíčkov tabaku, papieriky a kamienky do zapaľovača, nejaké cukríky a stále som čakal, kedy mi povie, aby som nebol bol. No nestalo sa tak. Potom to sa s nami rozlúčil, poďakoval nám za vykonanú prácu a poprial nám všetko dobré doma. To bolo priam neuveriteľné. Pod dojmom toho som vystúpil a žiadal som, aby som bol ponechaný v tábore. Za mnou potom vystúpili ešte viacerí, no veliteľ položartom, polovážne povedal, že sme to chceli sami a že rebelantov nepotrebuje. Potom ale už vážne povedal, že prišiel taký príkaz z ministerstva a on nemôže robiť výnimky. Dali sme sa na pochod a väčšinou sme ľutovali. Veď. Napriek tej všetkej dríne sme si uvedomovali, že také ľudské zaobchádzanie ťažko ešte niekde nájdeme. Doviedli nás nábory, porozdeľovali do prechodných cieľ a oznámili nám, že zajtra ráno pôjde transport na Slovensko. Na moje milé prekvapenie pridali nám doceli Tibora Sepešiho, ktorý pracoval celý ten čas vo väznici, myslím, že v Čalunníckej dielni. Pred večerom doniesli väzňom objednané veci, no ja som nedostal nič. Oznámil som to službu konajúcemu dozorcovi, no ten po chvíli prišiel a oznámil mi, že ja na zoznamenie som. Tak zase raz som musel ja najhoršie dopadnúť. Aj som si pomyslel, že je to zámerné a že si takto niekto zase raz privyrobil. Tibor ma utešoval, že má niekoľko balíčkov fajkového tabaku, takže fajčiť budeme mať čo. No ja som nadával. Jednak, že som si objednal holandský tabak a náš monopol a potom na to, že ma tak dobehli. No, kryúdil som veľmi v tomto prípade, čo sa ukázalo druhý deň pred odchodom. Ráno som totiž i hneď znova reklamoval celú vec u veliteľa chodby, No ten mi povedal, že jednak teraz nemá čas a potom, že mi už bolo povedané, že na žiadnom zoznamenie som a tiež už nič nezostalo. Cítil som sa veľmi ukriudený, no pomyslel som si, že to nebolo prvý raz a určite ani posledný raz. Dostali sme rozkaz výjsť na dvor, kde pribehol upotený červený veliteľ z Karlova s veľkým balíkom v rukách a povedal kde je ten zatracený viest? Keď som sa prihlásil, dal mi balík do rúk a povedal, že už včera večer zháňal po celej Plzni ten mizerný holandský tabak a dnes od rána znova. No nikde ho nedostal, tak mi vraj kúpil domáci chlieb, maslo a nejaké cigarety. A keď sa mi to vraj nepáči, tak mu mám vyliezť na hrb. Hambil som sa za svoje predchádzajúce podozrievanie, Podakoval som sa a povedal mu, že toto nikdy nezabudnem. Po tomto pre mňa milom prekvapení nasadli sme do pripravených dvoch zájezdov a nastúpili sme cestu na Slovensko. Členovia eskorty sa správali veľmi slušne a bolo skoro smiešne, keď žiadali, aby sa hlásiaci účastníci transportu na telesnú potrebu snažili o akúsi disciplínu, lebo zastaviť každému zvlášť znamenalo by cestovať 3-4 dní. Pri ceste sa mi stala tiež taká milá príhoda, ktorá svedčila o tom, že nie každý príslušník STB je neľudský. Totiž dostalo sa mi miesto hneď v prvom rade sedadiel a tak po povolení fajčenia krútil som si cigarety polovičky. Predo mnou sediaci príslušník sledoval moje počínanie a čakal, či sa mi podarí tento kúštik papiera premeniť na polovičnú cigaretu. Mal som v tom už zručnosť, takže výrobok bol perfektný. Len v drkotajúcom autobuse sa mi troška tabaku vysypala na kolená. Samozrejme, že tieto kúsky som starostlivo pozbieral a nasypal späť do balíčka asi pri začiatku tretieho krútenia, vyťahol dozorca partizánky, jednu si rýchlo zapálil a priblížil ju k mojim rukám. Zdalo sa mi, že to urobil neúmyselne, lebo sa začal zhovárať s druhým strážnym. Po chvíli bez toho, aby si bol znova potiahol, pustil cigaretu pod svoje nohy. Vedľa mňa sediaci Tibor chcel cigaretu zdvihnúť, ale som ho zadržal, nevediac, aké by to mohlo mať následky. Cigareta na zemi dymila a bolo nám ľúto, no nechcel som dosiaľ slušných ľudí popudiť proti nám, tak som sa robil, že ma to nezaujíma. Po chvíli sa však ku mne dozorca naklonil a zašepkal mi, že kvôli mne nezničí desať cigariet. Tibor to počul a bleskovo ohorok zdvihol – potom dozorca nenápadne rozdal ešte nejaké cigarety, až keď veliteľ stráže mu povedal, aby dal cigarety celé a nie odsmúľané. Takto potom aj ostatní členovia eskorty rozdali medzi nás ďalšie cigarety a s ubiehajúcimi hodinami nastalo medzi nami akési zblíženie, takže neskôr nenamietali nič ani proti spevu. Len pri prechode mestami nás žiadali, aby sme nespievali. Medzi rečami nám oznámili, že ideme do Ilavy. Táto správa bola prijatá so zmiešanými pocitmi. Len jeden recidivista, kriminálnik, vyslovil svoju radosť, vrají je tam dobre. Privítanie však nasvedčovalo opaku. Hneď šedivé múry vyvolali v človeku tiesnivý pocit a k tomu krik a nadávky schladili počiatočný náš optimizmus. Natlačili nás do cieľ samovezby po piatich šiestich chlapoch a nedostali sme ani len trošku teplej kávy. Ráno sme museli vyzliecť bielizeň a uniformy vyfasované v Plzni, takisto i obú a dostali sme to, na čo som bol zvyknutý už v Leopoldove – Cvílingové nohavice, siahajúce iba kúsok pod kolená, deravé a špinavé, prúhovaný plátený kabátik v podobnom stave, špinavé onuce a rozbité, pre mňa malé bagandže, do ktorých som ledva vtlačil nohy. Za týmto nasledovalo opäť strihanie do hola a fotografovanie. Naše zásoby z Plzne to bol hotový poklad pre nás. Ilauská strava bola katastrofálna – Dostala sa nám na celú akási šuškanda, že to je len na samovezbe, na odieloch je to vraj iné. To nás trochu utešilo. Asi na tretí deň začali chodiť jednotliví veliteľi a dielní vyberať si špecialistov. Prvý vypadol od nás Tibor. Jeho si vybral Leopoldovský postrach bezecný do Čalunníckej dielne. Prišiel aj pán Baťalík z Košikárne, a ja som mal radosť, že budem robiť zase vo svojom remesle. No zakýval hlavou, že nemôžem. Opýtal som sa ho, prečo ma nechce. Odpovedal však, že on áno, ale ja vraj nemôžem ísť do dielne. Tak sa mi potvrdilo, čo mi pri fotografovaní povedal Michal Pažický, toho času hlavný chodbár na samovezbe, ktorého som poznal ešte v Leopoldove, že mám zostať tam. Sľúbil však, že sa mi bude snažiť nejako pomôcť. Asi o 5 dní prišiel do celý obrovský človek s fúzami, ináč veliteľ samovezby a opýtal sa ma, či unesiem kotol. Povedal som, že kotol unesiem, ale žiadam sa niekam do práce. Skríkol na mňa, že zo samovezby sa nedostanem. A keď chcem robiť, že mi dá takú prácu, až mi z nej chrbát praskne. Akokoľvek hrozivo sa ten človek tváril, bolo mi do smiechu pri pomyslení na to prasknutie chrbta. Na druhý deň ráno som sa presťahoval na prízemie a tak som začal novú väzenskú etapu v hodnosti chodbára. Za to musím poďakovať Michalovi Pažickému, ktorý sľub dodržal – toto musím zdôrazniť napriek tomu, že s mnohou jeho činnosťou, ktorú som neskoršie videl, nemohol a nesmel som súhlasiť. No mne týmto činom aj mnohým iným veľmi pomohol. Čo sa práce týka, tu mal náš veliteľ pán Kvasnica skoro pravdu – bol totiž podstatný rozdiel nosiť 120-kilogramovú kanvu alebo 100 litrov horúcej kávy či polievky v kotle zavesenom uprostred pomerne tenkej tyče na ramenách. Rozkolísaný kotol nami hádzal z boka na bok, pričom sa nám podlamovali kolená pod jeho váhou i od strachu, že sa to vyleje. A potom tenká tyč po chvíli začala tlačiť rameno a tomuto sa nedalo nejako pomôcť nezabránila tomu ani poskladaná vreckovka ani jej kombinácia s čiapkou. Tu si musel človek doslovne odtrpieť všetky fázy zvykania, od modriny počnúť cez opuchy až po mozole. Potom to už bola hračka. Pre mňa bola táto funkcia novým zážitkom. Pri nesporných výhodách, ktoré z toho zamestnania vyplývali, bol to pre mňa zvláštny nepríjemný pocit, Vidieť z tejto strany väznicu samovezbu. Pohľad na množstvo dverí trojposchodovej budovy lemovanej znútra železnými ochozmi a za tými dverami stovky nešťastných v mnohých prípadoch nevinných ľudí bol skľučujúci. Myslím, že tento pocit mal každý slušný človek z nás, ktorý sa na túto prácu dostal. Usudzujem tak z toho, že ako som vybadal, nový chodbár hovoril vždy po šepky alebo potichu. A kvôli tým výhodám pripadal som si nejako nečestný. I keď to boli výhody relatívne, ako pohyb na väčšom priestore, troška vzduchu pri donášaní potravy cez malý dvor a sem tam kúsok chleba alebo nejakej potravy navyše.